Milé kopačky, čaute ľudia, musím vyhodiť tie kopačky, lebo už sú staré, pozrite na tie štuple. Tuto sú nové, čo som včera ukazoval. A takto sa taká smutná vec stala, že musím vás už vyhodiť. Ďakujem za všetko, čo ste mi pomohli strieľať góly a tak. A musím vás už vyhodiť, bohužiaľ, lebo už fakt aj smrdíte, už ste staršie. No, ďakujem, že som mohol s vami strieľať góly, chytať v bránke. A som rád, že som si vás kúpil ešte kedysi, tak musím sa už s vami rozlučiť. Strašne dobre sa mi s vami hralo. Ďakujem za tie góly, čo som strelil a všetko. Dneska je už taký deň, že už musíte ísť proste. Už ma opustíte. A prajem vám veľa šťastia a majte sa.